have spread you into my eyes. Čakáme na východ slnka. My si našli dobré miesto pri vodičke. 10 000 ľudí, ale sme si našli dobré miesto pri vodičke. Si bola už znudená z toho, ale tu je ten hlavný palác. Teda, neviem, či bude vidno. Vyzerá to svetlo a vyzerá to celkom super. Sme videli posledný kostolík dnešného túru. Asi je už aj okolo obeda a 40 stupňov. Takže ideme na posledný kopec vyliesť, lebo už 8 hodín sme na ceste vlastne od rána od 4. A chceme prejsť cez cesty, nie je až také jednoduché. A potom už končíme a ideme sa nájsť. Sme na Pub Streete v Siem Reap, kde sú krčmičky a reštiky a predávajú všelijaké vecičky. Akurát sme sem došli. Toto vyzerá naozaj ako zaujímavá destinácia. Majú tu luxusné vecičky, také, že rozbité mesto, ale potom v strede rozbitého mesta luxusná reštika s Michelonskou hviezdičkou, alebo nie. Michelonskou hviezdičkou, alebo také hipsterské baríky, proste s ručne vyrábanou, ručne praženou kávičkou pre fajnšmekrov. A samozrejme, cena piva je $0,5 za veľké pivo, takže to je koľko? Asi 30 centov, čiže to je to 30 pi. A tak, celkom v pohode. Koktejly inak stoja okolo $1.50, $1.75 na drahších miestach tiež. Neviem, akú kvalitu robia, ale majú tu napísané, že very strong cocktails everywhere. Posledný celý deň v Siem Reap v Kambodži. Ideme na ďalšie 3 staré budovičky popoludne, ale predtým ešte si ideme dať nejaký koláčik a kavičku do centra mesta, čo je asi 10 minút pešo od našho hotela. A teraz ideme cez tie miestne veľmi zlaté uličky. Že? Plno bordelom všade. Plno bordelom. Vyhacujú sa tu smeti. Ale tak, je to na rôzne plno, miesta. Strašne teplo. Strašne teplo, no teraz píšu, že je tu 39 stupňov a má sa ešte oteplovať do 3. To nespočíme. Tak uvidíme, jak to bude. Sa spálime ako včera.
I have spread you.